Drahí bratia a sestry, v každoročnú misijnú nedeľu sa celá cirkev spája v modlitbe osobitne za misionárov a za požehnanie ich apoštolskej práce. Keď som pôsobil ako misionársky kňaz a neskôr biskup v Peru, videl som na vlastné oči, ako viera, modlitba a štedrosť, ktoré sa počas tohto dňa prejavujú, dokážu premeniť celé komunity. Vyzývam každú katolícku farnosť na svete, aby sa zapojila do slávenia misijnej nedele. Vaše modlitby a podpora pomáhajú šíriť evanjelium, podporovať pastoračné a katechetické programy, budovať nové kostoly a zabezpečiť zdravotnú a vzdelávaciu pomoc pre našich bratov a sestry v misijných územiach. Tento 19. október, keď spoločne rozjímame o našom krstnom povolaní byť misionármi nádeje medzi národmi, obnovme s radosťou a nežnosťou naše úsilie prinášať Krista Ježiša, našu nádej, až na samé hranice zeme. Ďakujem za všetko, čo urobíte, aby ste mi pomohli pomáhať misionárom po celom svete. Nech vás všetkých Boh žehná.